mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Drahí bratia a sestry, slávime 31. nedeľu v cezročnom období a dnešné evanjelium nás vedie k zamysleniu nad našou láskou k Bohu a k blížnemu. Urobme tak aj teraz, vo chvíľke ticha, pripravme sa na slávenie svätej omše. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím, blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu náš. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci. Pane Ježišu Kriste, ty jednorodený syn, Pán a Boh, Baránok Boží, syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, je darom Tvojej štedrosti, že Ti môžeme dôstojne a chválihodne slúžiť. Prosíme ťa, daj nám silu premáhať prekážky na ceste do prisľúbenej blaženosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Deuteronomium. Mojžiš povedal ľudu: Boj sa Pána, svojho Boha, a zachovávaj po všetky dni svojho života všetky jeho prikázania a ustanovenia, ktoré dávam tebe i tvojim synom a vnukom, aby si dlho žil. Počúvaj, Izrael,
a svedomite zachovávaj príkazy, aby ti dobre bolo a aby si sa veľmi rozmnožil v krajine oplývajúcej mliekom a medom, ako to prisľúbil Pán, Boh tvojich otcov. Počúvaj, Izrael, Pán, náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou silou. A tieto slová, ktoré ti ja dnes hovorím, budú v tvojom srdci. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, v starom zákone sa mnohí stali kňazmi, lebo im smrť bránila zostať, no Ježiš, pretože zostáva na veky, má kňazstvo, ktoré neprechádza na iného. Preto môže na veky spasiť tých, ktorí skrze neho prichádzajú k Bohu, lebo žije stále, aby sa za nich prihováral. Veď bolo aj vhodné, aby sme mali takého veľkňaza, svätého, nevinného, nepoškvrneného, oddeleného od hriešnikov, povýšeného nad nebesia, ktorý nepotrebuje ako veľkňazi deň čo deň prinášať obety najprv za svoje hriechy a potom za hriechy ľudu. On to urobil raz navždy, keď obetoval seba samého. Zákon totiž ustanovuje, že veľkňazov ľudí podrobených slabosti alebo slovo prísahy, ktoré odznelo po zákone, ustanovuje syna dokonalého na veky. Počuli sme Božie slovo.
s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Jeden zo zákonníkov pristúpil k Ježišovi a spýtal sa ho, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých? Ježiš odpovedal, prvé je toto. Počuj, Izrael, Pán, náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. Druhé je toto. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania, ako sú tieto, niet. Zákonník mu vravel, dobre učiteľ, správne si povedal, jediný je a okrem neho niet iného. A milovať ho z celého srdca, z celého rozumu a z celej síly a milovať blížneho ako seba samého je viac ako všetky zápalné a ostatné obety. Keď Ježiš videl, že odpovedal rozumne, povedal mu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. A už sa o nik neodvážil vypytovať. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, vo vzťahu Boha a človeka predstavujú Božie prikázania dôležitú súčasť našej viery. Prostredníctvom prikázaní Boh ukazuje človeku cestu, ktorou má kráčať, keď chce žiť v súlade s Božou vôľou. Neraz sa stáva, že človek vníma Božie prikázania ako bremeno, ktorého sa treba rýchlo zbaviť, aby človek ostal slobodným. V skutočnosti ale ide o stratu zmyslu pre realitu, lebo neexistuje spoločnosť, v ktorej by neplatili žiadne pravidlá a v ktorej by každý človek bol úplne nezávislý od všetkého a od všetkých. Po vypočutí dnešného evanjelia by sme sa však možno niektorí mali chuť opýtať, čo nové vlastne Ježiš zákonníkovi povedal? Veď príkazy milovať Boha a svojho blížneho sa v starom zákone už nachádzali a nachádzajú. Zákonník ich iste veľmi dobre poznal. Je pravda, že oba sa nachádzali už aj v starom zákone, ale treba povedať, že každý bol na inom mieste. Príkaz lásky k Bohu sa nachádza v knihe Deuteronomium a príkaz lásky k blížnemu v knihe Levitikus. Ježiš však z nich, z týchto dvoch oddelených prikázaní, urobil jedno pevné a nerozlučiteľné manželstvo. Pán Ježiš k prvému a najväčšiemu prikázaniu pridáva ďalšie. Druhé je toto. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Jestvuje súvis medzi milovať budeš tvojho Boha a milovať budeš tvojho blížneho. Láska k blížnemu je totiž viditeľným dôkazom toho, že naša láska k Bohu je autentická. Ako nekompromisne upozorňuje aj autor prvého Jánovho listu, ak niekto povie, milujem Boha a nenávidím svojho brata, je lúhar. Veď kto nemiluje brata, ktorého vidí, nemôže milovať Boha, ktorého nevidí. Práve pre slova dnešného evanjelia môžeme povedať, že kresťanstvo je náboženstvom lásky. Tu však prichádzame k zásadnému problému, že v dnešnej dobe sa o láske veľa hovorí, veľa sa o láske popísalo, zložilo sa množstvo piesní,
nakrútilo možno množstvo filmov, no to nepomohlo, ale skôr ublížilo tomu, ako sa láska dnes chápe. Skutočný obsah pojmu láska sa často vytráca. Každý si pod láskou predstavuje čosi iné. A tak sa neraz stane, že kresťania sú obviňovaní, že lásku nežijú, a dokonca, že šíria nenávisť voči niektorým osobám či skutočnostiam, alebo dokonca, že podnecujú k akémusi extremistickému správaniu. Ako to teda je? Čo znamená milovať Boha a milovať svojho blížneho? Lásku k Bohu prejavím tak, že konám to, čo si želá Boh. A ako je to s láskou k blížnemu? Dnešný často bezbrejý humanizmus, ktorý kladie na vrchol všetkého človeka a zabúda na Boha, tvrdí, že láska k človeku znamená dať mu všetko, čo požaduje. Ale skutočnú lásku k blížnemu neprejavujem tak, že konám to, čo si želá blížny, ale konám pre blížneho to, čo on skutočne potrebuje pre dobro pozemské, ako aj večné. Keby rodičia robili pre svoje dieťa to, čo si ono želá, nebolo by to veľmi dobre. Dobrá, múdra matka predsa nedá dieťaťu do ruky nožík alebo nejaký iný nebezpečný predmet, hoci by ho dieťa aj možno veľmi chcelo, pretože vie, že si dieťa môže naozaj škaredo ublížiť. Milujúci rodičia sa nepýtajú, čo si dieťa želá, ale čo dieťa skutočne potrebuje. Podobne aj spoločnosť nemôže dať človeku to, čo ho ničí, deštruuje, hoci by si to ten človek aj želal. Múdre spoločenstvo a zodpovedná spoločnosť sa má usilovať dávať svojim členom nie to, čo, po čom každý z nich zatúži a zachce, ale čo skutočne osoží pre ich dobro a budovanie v súlade s Božou vôľou. Podobné je to aj vo vzťahu k sebe samému. Lásku k sebe prijavím tak, keď konám pre seba nie to, čo mi je príjemné, ale to, čo mi je užitočné pre spásu. Človek práve lásky teda koná vždy to, čo si želá Boh. Vo vzťahu k Bohu plní vôľu Božiu. Pre blížneho robí to, čo si želá Boh, aby pre neho urobil. A pre seba tiež robí to, čo chce Boh, aby pre seba robil. Skúsenosť je taká, že ak robíš to, čo si želajú mocní tohto sveta, budeš sa mať dobre. Ak hovoríš to, čo chcú počuť zástupy, budeš populárny. Ale ak budeš robiť to, čo chce Boh, vtedy poniesieš kríž. Pravá láska je totiž vždy spojená s krížom. Dnešný, môžeme povedať, populistický humanizmus nemá záujem robiť to, čo si želá Boh, ale vždy a za každých okolností chce robiť to, čo si želá blížny. Nech si želá čokoľvek, aj keby to bolo niečo zlé. Toto je však obrátenie toho, čo Pán Ježiš hovorí v dnešnom evanjeliu. Láska k Bohu je prvým a láska k blížnemu druhým prikázaním. Navzájom ich nemáme od seba ani oddeľovať, ale ani nezamieňať poradie. Ak sa zo spoločnosti odstráni prvé prikázanie, teda ak odstránime Boha, vytvára sa zmetok, pretože našim vzťahom chýba akýsi pevný princíp, od ktorého sa všetko následne odvíja. Takto je potom tento populistický humanizmus príťažlivý, lebo nemá odvahu zlo ani kritizovať. Dopraje blížnym konať aj neprístojnosti, veď je nadmieru tolerantný. Hlavne veľmi ľahko vyhrávať nad tou kresťanskou láskou, ktorá sa nedokáže zmieriť so zlom. Pravá kresťanská láska je v jeho svetle, alebo teda vyzerá v jeho svetle konfliktne, veľmi netolerantne a preto takmer odpudzujúco. Drahí bratia a sestry, dnes sme pozvaní žiť naplno lásku k Bohu a k blížnemu.
Usilujme sa, aby nič nenahradilo to práve chápanie kresťanskej lásky, ktorá jediná je schopná priviesť človeka k tomu, aby sa nielen mal dobre, ale aby skutočne bol aj dobrým. Amen. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodené. Zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty z Otca, skrze Neho bolo všetko stvorené. Bratia a sestry, v tejto spoločnej modlitbe prosme Pána, aby sme sa naučili milovať Pána Boha z celého srdca a blížneho ako seba samého. Spoločne volajme, Pane, vyslíš nás. Aby cirkev tvorila spoločenstvo, v ktorom sa ľudia môžu stretnúť s Kristom, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby všetci ľudia čoraz lepšie chápali, že Boh ich stvoril z lásky, a na cestu lásky ich neprestajne volá, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby si hnevníci uvedomili, že nemôžu milovať Boha, keď nenávidia blížneho, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby si naši snúbenci neplietli pravú lásku s náruživosťou a sebectvom, prosme Pána. Pane, vyslíš nás.
aby kresťanské rodiny boli malými cirkvami, miestami Kristovej prítomnosti medzi ľuďmi, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby naši zosnulí mohli hľadieť na Božiu tvár, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Oče, svet je chudobný na lásku. Vypočuj naše modlitby a daj, aby sme od Tvojho oltára, na ktorom sa sprítomňuje obeta kríža, šírili opravdivú lásku k Tebe a k blížnym, skrze Krista nášho Pána. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, daj, aby sa tieto dary stali čistou obetou pre Teba a pre nás bohatým prameňom Tvojho milosrdenstva. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo On svojím narodením obnovil padnuté ľudstvo, svojím utrpením zničil naše hriechy.
Svojím zmrtvých staním pripravil nám cestu do večného života a svojím na nebo vstúpením otvoril nám brány neba. Preto ti so zástupmi anielov a svätých spievame pieseň chvály a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posväcuješ všetko a ustavične si shromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so zdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Františka,
jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si shromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa Jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udele svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, rozmnož v nás pôsobenie svojej milosti, aby nás nebeská sviatosť, ktorú sme prijali, pripravila na prisľúbenú blaženosť skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujte si ešte farské oznamy na nasledujúci týždeň. V pondelok je spomienka na svätého Karola Boromejského biskupa, v utorok féria, v stredu bude votívna svätá omša za všetkých zosnulých, štvrtok taktiež votívna svätá omša, ale za povolania na kňazský stav, v piatok féria, v sobotu výročie posviacky Lateránskej baziliky sviatok. Nasledujúca nedeľa je 32. v cezročnom období. Počas týchto dní môžeme až do 8. novembra získať úplné odpustky, ktoré možno privlastniť iba dušiam v očistci. Podmienkou je nábožná návšteva cintorína, spojená s modlitbou za zosnulých. Preto vás od utorka pozývame k spoločnej modlitbe na historickom cintoríne pri kríži vždy 10 minút po skončení večernej svätej omše. Taktiež sa budeme tento týždeň modliť vešpery do Rádia Lumen od pondelka do soboty vždy o 17.15, vo štvrtok o 17.00. Kruciata oslobodenia človeka bude v stredu po večernej svätej omši v Karlovke. 4. novembra budeme sláviť, teda v pondelok budeme sláviť večernú svätú omšu o 18.00 hodine tu v bazilike v latinskom jazyku. Svätá omša bude recitovaná, srdečne vás všetkých pozývame. V nedeľu 10. novembra pri svätej omši o 10.00 hodine začne svoj formačný rok v našej farnosti spoločenstvo Equipe Notre Dame, ktorá sa venuje formácii manželských párov. Po svätej omši v bazilíke nám členovia hnutia približia svoje poslanie. Všetci ste srdečne pozvaní. Taktiež oznam pre birmovancov. Posledný novembrový a prvé dva decembrové víkendy sa uskutoční plánovaná duchovná obnova vo Vysokých Tatrách. Birmovanci a rodičia nájdu všetky potrebné informácie vo farskom liste a taktiež na webe farnosti v sekcii Sviatosť birmovania. Taktiež sú v ponuke rôzne akcie, ale viac informácií nájdete na nástenke alebo vo farskom liste. Drahí bratia a sestry, myslím, že to povedal svätý František, že majme v úcte Božiu vôľu, pretože ona nás vedie k pravej slobode a pravej láske. Tak naozaj snažme sa aj v našom živote túto pravú, dokonalú kresťanskú lásku. Prajem vám všetkým požehnanú nedeľu. Prijmite požehnanie. Pán s vami. Vkladaní mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa jej ženícha, svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého Jána z Kríža, svätého Filipa Neriho, vašich nebeských patronov, anielov a všetkých svätých, nech vás Pán naplní všetkými pozemskými nebeskými dobrami a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.